Prelomový počítač. Už dávno som taký nevidel. Stále výborne pracuje a je preplnený softvérom. Quicken 95, Lotus 123, Word Perfect, Tetris. Neviem, kamoš, nemyslím si, že to môžem predať. No tak pomôžte mi, som zúfalý. Opak väčšiny ľudí, ktorí sem prídu. V mojom sklade mám pár vozíčkov, akvárium plné sklených očí a jedného chlapca v bubline. Aby bolo jasné, chlapca z tej bubliny vybrali a predali mi len bublinu. Čo by ste mi dali za pár diamantových manžetových gombíkov? Kde ste ich zohnali? Dala mi ich mama, keď som skončil výšku. Skutočná mama? Áno, prečo? To nie sú skutočné diamanty. Čože? Som si istý, že v iných oblastiach bola dobrou mamou. To bolo to najkrajšie, čo pre mňa urobila. To je mi ľúto. V poriadku. Nechcel som to predať, ale nemám na výber. No teda pekné. Štojbenov kryštál. Správne. To vám asi nedala vaša mama. Nie, bol to svadobný dar od svokrovcov. Zobral som to z domu hneď po rozvode. Aha. Dajte mi minútku. Dám vám $1200. No. Dám vám $2, ak to tu upracete. Máte metlu.